Pripjato party z tejto stratky. A dneska rozbijem tú fláčku dušku. Jak som rozbil vintre, tak ju rozbijem až tejto postratej hre. Serve mi vrchnák normálne. Zvisuj mi etiketu do zálohomatu. Nezabudnite, 5 fľaše a plechovky patria. Ale detko vie, že brat to zalohuje. 5 fľaše a 3 plechovky nič sa nezahadzuje. Pomeňa to 2.40 je môj čas. Dneska do 3 hodín. Jo. Do 3 hodín posratých to chcem prejsť. Každopádně info od Koky Slava k tejto hre. K príbehu, k tomu super veľkému príbehu tejto hry. Po sežrání Nutelly si si šel trošku smočiť nohy do moře, aby ti lépe vytrávil, že mi to nenapadlo. Krásny príbeh. Vraj je tento boss celý random, ale vraj, že to dám, ale skápem pritom. A navyše všetky mapy sú prepojené, preto spadla tá podkova, čo vlastne nie je ani podkova, to je však to je oné, to je kovadlina. Takže keďže všetky mapy sú prepojené, tak to spadlo, piesok sa sesypal a tým pádom není cesty späť. Som tady uväznen. A vraj ešte časti príbehu sú vysvetlené v achievementech. Mám čítať achievementy. Chlapci, som rád, že sa vám páčil minulý edit. Hneď volám Janovi, že mu dvihnem plat, keď spraví ešte debetnejší edit, takže pripravte sa na to, nemáte za čo. A poďme to zhrvať, poďme to rozdrčiť. Jediná fľaška, chápeš, aká je šanca? Že jediná rajec voda, ktorá bola tuto v Alberte Brnenskom, bola zrovna materina duška. Aká je to šanca? Žiadna iná to nebola, jasno, pozeral som to trikrát, asi celý obchod. Normálne jediná a prvá smrť, výborne, jediná fľaška. Rajec, tam bola materina duška postrata. Som zbavil intre, aj tejto sa zbavím v tomto demento morskom prostredí, po do toho! To je ináč super, že to je celé random, to je akože to mi dodáva na odvahe normálne, to mi dodáva na nálade, lebo to sa nedá naučiť tým pádom. Ty môžeš jediné, čo môžeš robiť, je cibriť svoje reflexy. Také slovička vyťahám v tejto sérii, že sám sebe nespoznávam. Cibriť. Jaj! Dneska to bude zmes random vykrikov. Zmeska. Pomeliem vám to jak meso. Tak, mám tady plecko a buček, zhruba 6 kilo, tak si to pomelem. Ja normálne robil túto hudbičku, tohto levela a je dosť dobrá, to je jediné, čo ma drží nad vodou, jak sa hovorí. Jej! Tu prvú stage už celkom dám a tú druhú... Dneska sú iba dve možnosti, buď to celé dám v rekordnom čase, alebo tu utrpí damage nejaký z predmetov, ktoré mám na stole. Lebo každou smrťou vo mne narastá normálny level nasratosti. Priamo úmerným tempom. Ono nič ťa viacej nenasere, jak je niečo random. Lebo jak to je random, tak proste ty nevieš, kedy niečo po tebe vyletí a hlava ti odletí. Poď, toto máme jenom aj v rukáve. Máme to v rukávniku a jedeme. Do stredu, teraz to pôjde odkiaľ. To ty čiže nám to mám taký pocit. Tak. Proste aj tie vlny idú random. Sračka rajec. A dneska je challenge pre so skore, ako sa im bude dať chcať z tej rajecky, čo som vypil v intre. To je challenge dnešného dielu. Ach. Boha, toto je jak Josh Shaves and Beats, len na démon úrovni. Idiot. Tup! No a sme tam, celkom sa akože do toho dostávam, že stále mi to ide lepšie. Len toto. Poj. No, posledná. No, a teraz čo? Sem? To som si... To som si vedite pozeral. Ty musíš čo najrychlejšie podľa mňa ísť doprava a preskočiť tú prvú vlnu. Ale ja som nepoužil double jump. No a normálne som všimol, že moje oči si už zvykli a to nemenite pozadia auto. Mes, idem jak nič. Pome, let's go. Go for it, let's go. No, ako nič, tie vlny sú ako nič, šmakocinka, pohodízna. Tak, a teraz rýchlo sem. Hop, no. To je nemožné, tam to ide z hora, z prava, z hlava. Ty nemôžeš v tom vzduchu, keď skáčeš sa hýbať, uhýbať. To je začiatok tej random Nutelly, čo lietali v Nutella bossovi. Ale už sa zlepšujem. Som tu akože o jeden pokus a som tu. Už to dávam. No, dívaj. A po teraz rýchlo doprava. Tak.
Teraz rýchlo sem a teraz rýchlo preskoč toto zase. To pohode, už som blízko, hovorím, toto dám ako nic, ja viem tieto hry hrať. To je moja hra, chorý pacient, to som ja. Ty hovorím, ja to dám skorej, ako sa mi bude dať močiť. Skorej, ako sa mi ozve močový mechúr. To zničím, vypijem ju celú, aj s vrchnákem. Toto moje sa dá naučiť, doma je to už, idem si tie uhyby všetko. Som neveril tomu, ale dá sa to. Vidíš, ako nič, a poď. Tak. Tak. Tak, no. Zase. Nie. A teraz? To je koniec? Nie, to není koniec. Preto strieľa zo spoda. Ty si chuj? Jak to môžeš zo spodu strieľať? To jak sa má to uvidí? To je totálne random. Chorej, toto je chorej. Mne bugla, mne sa celá hra dofakala, to vypínam. Mám 4 minúty, vážený. Let's go. Random, ja to môžem random znova, jak také vodotrysky, jak také gejzy, random znova proste ide. Otras toto, to vymýšľal nejaký idiot. Toto není hra pre chorých pacientov, toto je hra od chorých pacientov. Sračka, srágota. To tak buglo. Strašne malo riadko kvapiek, tam je zrazu to, čo bolo. Či mi prepína už, alebo to proste išli divne tie kvapky. Let's go. Poď. Skap. Podľa čoho to tu vyvíra, to nechápem. To ma strašne fokusuje normálne. O! Oh. Duška, ty špina. Ach, boha, tak som si išiel, tep 200 mám. Tak som teraz sem od nervu. Podal sa tam bol. To som sa tak vystresoval zbytočne, ale ta random čas ma ničí. Ja neviem, či tam sa proste furt musíš chyba netrafiť a to, ale to bolo extra ťažké, to neviem, jak som to dal hen tú časť. To je ťažké, strašne. Fú. Aha. Čo? Čo ma zabilo teraz, prosím? čo bolo? Čo ma to zabije? To ďalší buch som objavil, alebo čo? Sračka. Oni sa odrážajú od zeme. Oni sa odrážajú, to je jaký blúd! No. Duška. Pol hodina posratá, tu máš ty hovne. Bože môj, pre boha, toto bola ťažoba strašná, ty vole. Tak. Dobre, počkaj. Ne. Ne, prečo si to spravil? Prečo sa to vôbec zdalo hen tam? Keď to nedáva zmysel toto. Ja, že tam bude nejaký easter egg alebo čo? Toto nedáva zmysel vôbec táto hra. Toto nedáva absolútne zmysel, čo práve stalo. Absolútne ne. Chod zec mi rič, to maj ty chuj dementný. Ja som teraz, ja neviem, taký idiot ten kokyslav, to je tupec tupcov, král dementov. Vytupený dement. Neznášam. Prečo to vôbec taká možnosť bola ísť doprava zabiť sa, nebol tam save, to je idiot. Idiot. Idiot.
Idiot. To vyšlo! To byl první pokus. Jaj, prosím tě, nedostaneš, ty dement. Počkej, to chcem strašně safe. Je to potřebujeme safe. Slnko, pichláč a nič to není. Ja som vymastroval práve túto hru. Chlopci, tu sa káme dnešný part. Na ľudík 9 sa teším s vami v ďalšom parte, ktorý vyjde, už teraz ti poviem, skorej ako moja návšteva druhá uniku, ktorú som došiel pred 2 rokmi a stále som nezverejnil. Raz príde ten moment. Každopádne ďakujem, normálne vyšla slza. Normálne vyšla mi kus slza od nervov. To neviem, čo mi niekedy v živote stalo. Klepujem sa neskutočne, to tam chlopci. Ďakujem za podporu tejto série, lajkujem, brzdielačky, členstvo, že sledujete, že podporujete, že trpíte se mnou, že si užívate moje trpiace chvíľovky, máte pekný deň, čo s vami Vivko. Čus. A ideš. To je random zvuky generátor. Remix. Lunik. F9.